Zakončí, dobre. Hej, hej. Nebo obce, kdeže? Toto na Filipa mám hneď dávať. Teraz čo odkývol? Ty aj hrajú súťaž niečo? No, jasné. Ale či sa hrá, reku, či to tie všetko nie je zastavené? Hrá sa? Žiline, potom rozvolenie, v sobotu v Žiline, v nedelu rozvolenie. Dneska hrá Trenčín rozvolen. Давай.